Čo? Je tam tureta. Kde? Pravo. Chceme aj flashlight, alebo... Ne, počkaj, tuto je mina jedna. Bracho. Obídeme ju, pohode. Tak choď. Dobre, len vidíš ma, kde som? Si tu? Jaj. Kde si? Poďme sem. Hell no. Na piči, že? Hej, tam je dead end, takže pamätaj to. Piči. Ok, vieme, kde je Firex, keby náhodou. Tak asi rovno ideme. Poďme spred. Tak asi pamätaj to. Nádhera. A toto? On je slepý, on nemá oči, chilluj. Stojí to nado mnou. Let's go! Ja som skoro padol inak. Look! Nice. To nemohol pozrieť ten jeden človek, čo tu bol, že môj? Tak ideme na tamto, hej. Nemám iná možnosť, no. Chalani. Čo? Bracho. Ron, ty si... Ja, ty si... Dobre, no. Poďme ho dojebať. Kľúčik mám. Tak ideme asi s ním, no. Čo ti trpe, bracho? Spider! Ja však, pozri hore. No dobre, ale... Spider ide, som Spider pekný. ide. Nejsi, skoč na ten stôl. On tam voice či ne? Aha! Do Riti stojí peniaze? Všetky som povedal, nájde. Nestoja všetky peniaze. Tam je Jar. Tam je... Jar of Pickles. Kde? Jarvan? To není! To je no. Pavúk! Je to... Vieš na posadoch? Myslíš, hej? Vie! Mara, musím to vysať. Je tam niečo pod tebou? No, lebo... Piče! Však kým tam dojdeme, to položíme, pane. Tým najhorším sa práve najbez, že ja to budem mať. Však ale brácho, tam sú... Je mŕtvý, zalezme ho, nerob. Ináč sú tam ďalší dvaja. Tam je pavúk, Marek, tam je pavúk. Marek, Nie. otoč sa. Berte ten item von. Dobre, tak znovu. Môžem? No, môžeš, budem ti svetiť. Ježiš, to je toto. Ježiš. Mám flašku. To ešte neotvoril. Ja to tam. Ty si tak, ty máš také šťastie. Mám velice. Ja vidím aj. Je tam Aha. osmička dokonca. Tak. Myslíš? Oni robia, áno, vnútri Phantom je nejaké monštrum a oni robia Battering Ram, ktoré je toto, ako keby ten... Au. Kubo? On zomrel. Kubo? Ja to viem, môžeš to zobrať. Slurp Slurbu? A pavúk. Piče! Dovidenia, chalani. Čaute. To bude v pohode. Near activity detected, neviem. To je v pohode. Nekúkam, bracho. Ne.
Tie dvere sú otvorené. Chlapci, ideme? Ideme? Bo ne, môžeme. Jo, tiež. Wow. Ešte raz. Hm? Haló. No, taký typek. Dvere inak skážu došli. Bokom ideš. Nadkraker. To však breakni ankles, ne, čo robíš, však on zle otača. Wow! Ne! Však poďme dovnútra, ne? Bracho, tam je aj coilhead, aj one. A pusy, bro. To si úplne poviem. Dole ste našli čo? Tu víš, není ty kokot, ale... Ron? Áno? Žiješ? Dobre. Máš niečo? Lebo ja že vôbec. Bracho, vieš čo mám? Ký? Čo máš? Dobre, kde je tá tureta? Otvieram dvere! Otvieram dvere! Bracho, ten kokot sa zavrel v miestnosti, ten Samper dojde pred tie dvere, iba už proste otvorí. Si nekúpil tie suty? Asi idem Zase ideme predávať ešte. Ty si gene! Môžu sa pojebať všetci. Ja budem v pohode, chalani, ja to poreším. Kúkajte to. Boh! Dobre, ideme preč, sme sa asi dojebali. Poď. Skoč! No bol. Jak? Dám ho obež? No dobre, tak asi tam... si tam nejdem, no. Počkaj, pozor. Hore, typek, no. Navý odporný jebanie. Vyhráme to? Škaredý si, kurva. Ron, by the way, asi pôjde za tebou ten čábo. Ale just saying, akože, ale nejsem si istý, nespolieham sa na to. Chalani, mimik. Tak to sú dvaja, jeden je pri nás. Je tam. Aha, Chlapci, ja som strapped. tam je nezajemný. Nerob! Čo si o tom myslíš? Čo ide za ním, to asi bude Braken. Ale followuje to. Počkaj, teleportuj naspäť. Martin! Ja si to vypol. Dobre, je tu pavúk. Ty pičo, kurvená! Čo ti je? Čibeti? Pavúk je tam do piče, vybehol! Ty koko, ne, do piče! Ne. Kokot! On sa to zjebe až keď sú štyria? Pozor, trapka.